Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás tretí level v svete Divoký les. Lesné zákutia. Vydaj sa na cestu divokým lesom, ale preskúmaj kvôli bezpečnosti každé zákutie. Ciele, poraz ogrov, preskúmaj aj posledné zákutie. Hľadaj nepriateľov v lesných zákutiach. Ber však do úvahy, že nie vždy budeš mať s kým bojovať. Použi podmienku if, ak, aby si zistil prítomnosť nepriateľa. Tak najskôr si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Tohto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premenné nepriateľ. Ak nepriateľ existuje, tá podmienka sa dáva do okolých zátvoriek a to, čo sa má vykonať do množinových zátvoriek. Tak najskôr sa presunieme na pozíciu 1933, to je tu. Nájdeme si tu najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje, tak na neho dvakrát zaútočíme. To umiestnenie nepriateľov sa náhodne mení. Niekedy sú tam, niekedy tam nie sú. Potom sa presunieme na druhú pozíciu. Opäť si nájdeme najbližšieho nepriateľa a zistíme si, či existuje. To robíme kvôli tomuto zisťovanie, aby sme mohli na neho zaútočiť, pretože na nepriateľa, ktorý neexistuje, sa nedá zaútočiť. Takže ideme na neho útočiť. Dvakrát. Pretože máme slabý meč. Potom sa presunieme na poslednú pozíciu, kde si tu nájdeme nepriateľa a teraz tú podmienku if napíšeme úplne od začiatku, že ak podmienka musí byť v zátvorke a to, čo sa má vykonať v množinovej zátvorke. A má sa vykonať to, že na neho dvakrát zaútočíme. Týmto tlačidlom si náš kód upravíme, aby bol krajší, estetickejší. Code Combat. Odoslať. A vidíme, že na posledných dvoch stanovištiach nie je žiadny ogr. Preto ani na nikoho neútočíme. A kvôli tomu bola nutná tá podmienka if. Pohyb s otrasmi.